Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás momentálne posledný level v svete Divoký les. Momentálne posledný preto, pretože hra Code Combat sa stále vyvíja, takže je možné, že sa sem ešte niekedy v budúcnosti vrátime. Odomkni púšny svet, ak ti stačia sily na výhru v tejto epickej bitke. Zvíťaz boji s ogrami, ktorých vedie Toktar. Tvoj hrdina musí prežiť. Najlepšou stratégiou je zmes chytrého kódu s vlajkami. Cyklus while true. Začneme hľadaním vlajky. Môže byť aj zelená. Pomocou metódy nájdi vlajku. Uložíme si ju do premennej flak. Pokračujeme hľadaním najbližšieho nepriateľa, ktorého si uložíme do premennej enemy. Ak existuje vlajka, tak ju pôjdeme zdvihnúť. Inak ak existuje nepriateľ, tak na neho zaútočíme. Mohlo by to stačiť. Tak pripravíme si lajku. Vidíme tu rôzne skupiny bojovníkov, lukostrelcov, obyčajných vojakov. Nie len naša armáda, ale aj ogria armáda sa presúva v oddieloch. Ideme sa vyliečiť. Boli sme nielen vyliečení, ale na krátku chvíľu aj zrýchlení. Znova iť sa ideme vyliečiť. Posledné liečenie nebolo ani nutné, takže už nás čaká púšť svätého Gorazda. Tento svet som pomenoval na počesť základnej školy v Žiline.